Dneska to bude niekto iný, kto bude hovoriť s takým hlbokým basom. Nezvyčajne. Hej, ale ďaká Bohu, že toľko sily dal, aby som mohol byť dnes večer s vami a pokračovať v našom biblickom štúdiu na tému symboly Božieho slova. Ako sme už niekoľkokrát hovorili o tom, že sa v Biblii, v Svätých písmach stretávame s tzv. Obraznou alebo názornou rečou, ktorá nám pomáha, aby sme lepšie pochopili Pánove výroky, jeho odkazy, aby sme lepšie rozumeli mnohým veciam, ktoré sú v písme. Sám Pán Ježiš veľmi často používal výrazy, ktoré sú symbolmi, obrazmi. Ja som chlieb, ja som svetlo, ja som dvere, pastier, vinič. A neraz používal podobenstva z každodenného života, aby priblížil svojim poslucháčom podstatu jeho učenia. Učenia o kráľovstve. To je jedna z hlavných tém učenia Pána Ježiša. A aby ľudia pochopili, čo je Božie kráľovstvo, tak tomu použil, už hádame viete, viac ako 46 podobenstiev, ktoré sú rozosiaté v evanjeliách. To najznámejšie podobenstvo o rozsievačovi, ktoré nás práve vyučuje, ako máme počúvať Božie slovo. Aj tento cyklus je práve o Božom slove. V týchto mnohých obrazoch, ktoré preberáme a s ktorými sa stretávame v písme, vidíme také odzrkadlenie alebo prejav Božej pravdy. Niekedy zvykneme povedať Božie pravdy, tie pravdy, pritom myslíme na rozmanité učenie písma, ale v podstate ide o jednu pravdu. Pravda môže byť len tá jedna. A tou pravdou je Pán Ježiš Kristus. Doteraz sme si prebrali niekoľko obrazov, symbolov na Božie slovo, ako môžete vidieť, krátko zopakujem. Hovorili sme o semene, životodarnom semene, ktoré prináša poslucháčom život večný, tým, ktorí svoje srdce otvoria Božiemu slovu. Hovorili sme ako o vode, ktorá tiež súvisí so znovuzrodením, pretože slovo Božie prináša život do srdca poslucháča, ktoré je vnesené a by som tak povedal, posilnené Svätým Duchom, ako to Pán Ježiš hovoril Nikodémovi. Rovnako tá voda, slova, má moc a schopnosť umývať, čo sme hovorili z listu Efezanom, a taktiež má aj schopnosť tzv. Preventívy. Dopredu nás ochráni pred zanečistením. No, to zanečistenie prichádza a keď sa postavíme pred zrkadlo Božieho slova, a nazrieme sa do ňoho svedomite, poctivo, tak nám ukáže, kde sú tie fleky zanečistenia a znovu nám Božie slovo dáva rady, ako sa môžeme a máme očistiť. V tej druhej časti, kde sme si prebrali 3 ďalšie symboly, sme hovorili o slove ako o duchovnom pokrme, strave, jedle. A sledovali sme trošku taký prirodzený chýbe mi slovo tok po srbsky, mlieko, ktoré potrebujú malé deti, potom chlieb, ktorý potrebuje každý človek, bez toho sa nemôžeme obísť, hoci by sme na stole mali aj tie najkrajšie a najchutnejšie koláče, a potom ten tuhý pokrm, alebo niekde sa spomína mäso. Takže Božie slovo je ako pokrm, ktorým sa máme sítiť deň čo deň.
No a naposledy sme otvorili ďalšiu trojicu, 3 symboly, ktoré som aj ukázal a k ním sa vrátime. A prednostne sme sa zaoberali so slovom ako s mečom, duchovným mečom, dvojsečným mečom. K tomu sme použili 2 citáty, ktorým sa vrátime. Najprv Efezanom, kde je slovo, Božie slovo, reč ako obranný, ale aj účinný nástroj či súčasť výzbroje. A hovorili sme taktiež aj o dvojsečnom noži, ktorý nám pomáha, aby sme vedeli správne rozlišovať myšlienky, motívy, pohnutky. A Božie slovo to je jediné, ktoré nám pomôže, aby sme to správne konali. Naposledy som spomenul ešte 2 symboly a pritom som vám poradil, aby ste si prečítali 23. kapitolu knihy proroka Jeremiáša, pretože tam v tejto kapitole je jeden verš, ktorý nám práve hovorí o týchto 2 symboloch, ktorým sa dnes večer viac venujeme. Či nie je moje slovo ako oheň, znie výrok Hospodina, a ako kladivo, čo drví skalu. To sú veľmi zvláštne výrazy, ktoré majú veľký význam. Ale aby sme im pochopili správne, tak je vždy dobre pozrieť sa na súvislosť alebo kontext. Kto to povedal, kedy to povedal, komu to povedal a aký to má význam aj pre nás. A preto som poradil, aby ste si prečítali tú 23. kapitolu knihy proroka Jeremiáša. Keď si tú knihu otvoríme, a teda tú kapitolu, tak je podľa roháčka rozdelená do niekoľko častí. My sa nebudeme venovať tejto kapitole, pretože by to chcelo veľa času. Ale spomeniem niektoré veci, pretože z nich vychádza tento Hospodinov výrok. Poprvé, prvé 4 verše sú takým varovaním. Varovaním izraelským vodcom, ktorí opustili svoju službu. Beda pastierom, ktorí hubia a rozptýľujú stádo mojej pastvy, hovorí Hospodin. Celá táto kapitola, a sú aj iné biblické texty, hovorí o duchovných vodcoch či pastieroch, ktorí neplnili svoje poslanie, svoju službu, ktorou ich poveril sám Hospodin. No ale Pán Boh v pokračovaní potom ale hovorí o tom, ako príde čas, keď si nebeský Hospodin, nebeský pastier zozbiera rozptýlený izraelský ľud, ktorý pre neposlušnosť bude rozptýlený a prejde veľmi veľa času, keď sa jeho proroctvá splnia. A potrebujeme veľa pozorného študovania, aby sme si všimli, o akom čase tu hovorí prorok Jeremiáš. Lebo od 5. po 8. verš hovorí o tom, že príde Mesiáš, príde budúci kráľ z rodu Dávidovho, ktorý založí kráľovstvo spravodlivosti. Tam je v 6. verši napísané: Hospodin naša spravodlivosť. To bude 1000-ročné kráľovstvo. Mnohí vodcovia, poprední ľudia na tejto zemi zasľubovali milénium, zasľubovali takéto kráľovstvo, ktoré však nikdy nebolo možné. Bolo síce možné, keď Pán Ježiš bol na zemi, ale ako Ján zapisuje, prišiel k svojim, ale svoji ho neprijali. Zavrhli, dokonca zabili. To neznamená, že sa Božie proroctvo nesplní. A potom od 9. po 29. verš hovorí o tom hroznom porušení
ľudu, kňazov, prorokov. Ale hovorí aj o Božom treste, čo je znázornené práve v tomto ohni. Oheň ako nástroj Božieho trestu. Toto nie je jediný krát. Keď som sedel dnes po obede a trošku o tomto rozmýšľal, tak som si spomenul na prvých 2 synov Áronových, ktorí mali vstúpiť do svätyne svätých, aby kadili Hospodinovi. A tam v 10. kapitole 3. knihy Mojžišovej máme zapísané, že vstúpili do svätyne svätých a priniesli cudzí oheň. A v tom zostúpil oheň Hospodinov a strávil ich tam na mieste. Cudzí oheň nie je definované presne, čo sa kryje za tým slovom cudzí oheň. Niektorí si myslia, že ten oheň, tie uhlíky nezobrali z toho medeného oltára, ktorý bol na nádvorí, odkiaľ mali. Alebo snáď ten obsah tej príjemnej vône nebol ten správny, ako Hospodin predpísal. Alebo ešte jedna vec je, pretože v pokračovaní toho textu v 10. kapitole 3. knihy Mojžišovej je výrazne napísané, že kňazi ako vstúpia do svätyne svätých, nesmú byť pod vplyvom alkoholu. A tak niektorí si myslia, že títo 2 synovia neboli príčetní, by som tak povedal. Boli opojení. Všetky 3 možnosti sú aktuálne. Ale Hospodin ich tak prísne potrestal, že na mieste ich strávil Hospodinov oheň. A tu vidíme tú symboliku ohňa, ktorý znázorňuje Boží súd. A Božie slovo má tú schopnosť súdiť a posúdiť, ako sme minule hovorili, aj naše myšlienky a naše pohnútky. Nepochybujeme o tom, že by títo 2 synovia Áronovi, kňazi, nevedeli, čo majú a čo nemajú. Ale ako som povedal, buď neboli príčetní, schopní veci rozlišovať, alebo si povedali, môžeme aj ináč, nie tak, ako Hospodin prikázal. Neposvetili Hospodina a na to tvrdo doplatili. V tejto kapitole proroka Jeremiáša prorok zhrnul nespravodlivých kráľov, kňazov, pastierov, ktorí, ako som v prvom verši prečítal, ničili a rozháňali Božie ovce. A preto si zaslúžili trest. Pán Boh je spravodlivý Boh. On je síce trpezlivý, dlho zhovievavý, ale je spravodlivý a potrestce každý nespravodlivý skutok. A podobne u Ezechiela, ktorý rozoberá podobnú tému, hovorí, prídem na pastierov, prepálim a očistím ľud. Takže Pán Boh bude súdiť aj tých neverných izraelských pastierov alebo duchovných vodcov. A okrem toho ale tu zasľubuje ďalej v pokračovaní toho textu, že on zhromaždí svoj ľud. Pán Boh nezanevrel na svoj ľud, ako treba aj teraz možno v situácii niektorí myslia, Izrael pre Boha ako taký Boží svätý národ neexistuje. Pán Boh nezavrel všeobecne proti ľudu, ale proti tým spupným a neposlušným duchovným vodcom. On sám tu, hovorím, pokračovanie čítame, že zhromaždí zvyšok rozptýleného národa. Tu niekde hovorí, že už nebudú hovoriť Hospodin, ktorý priviedol národ z Egypta, ale ktorý zozbieral zo severu, z juhu, z východu, zo západu, z celého sveta. Na to sa pred našimi očami deje. Niekde silou, niekde milom, ale Židia, izraelský národ sa vracia do svojej krajiny. Hoci tam vôbec život nie je ľahký, ale vracajú sa. Možno mnohí ani nie sú vedomí, že vlastne je to Božím riadením
pretože za krátku chvíľu, veríme, príde Pán Ježiš ako ten Dávidov výhonok, aby založil to tzv. 1000-ročné kráľovstvo. Zlí pastieria, proroci a kňazi podvádzali ľud, okrádali ho. Sami sa dokonca podieľali na modloslužbách. A toto je to najťažšie prestúpenie, keď sa obrátili k Bálom a iným modlám a zanevreli proti Hospodinu. A preto prišlo aj vyhnanstvo, tak na južné, ako aj na severné kráľovstvo. Podvádzali a pritom prinášali falošné proroctvá. Toto ma tak zaujalo, keď som čítal tento text, kde hovorí, že od 25. verša počul som, čo hovoria tí proroci, ktorí prorokujú v mojom mene lož a hovoria, snívalo sa mi. Toto je Boží hlas, toto je Božie breme. Klamali pred národom, aby získali si meno ako Boží proroci. Snívalo sa mi. Tak som si pomyslel, ako aj v posledných storočiach sa zjavili mnohí tzv. Proroci, ktorí na základe snov začali mnohé hnutia. Nebudem teraz menovať, pretože toto sa aj vysiela, ale vy, ktorí poznáte nejaké tie sekty, tak viete, ako začínali. Mirko sľúbil bratom, že bude v budúcich stredách hovoriť práve o niektorých z tých sekt, ktoré máme aj my tu. Máte ľudí, ktorí stoja každý piatok pri placi. A keby ste si len všimli, ako vlastne tá sekta začala. Aké zjavenie mal ten ich vodca. Podobne aj tí, ktorí sa stretávajú v 7. deň. Aké sny mala ich začiatočníčka. Sny, ktoré sú v rozpore s Božím slovom. A preto je veľmi nebezpečné, keď niektorí si dovolia hovoriť, Pán mi povedal, snívalo sa mi, toto je Božie slovo, toto je Boží odkaz. A to sa prieči priamo Božím pravdám, Božiemu slovu. Preto máme biblické hodiny, preto rozoberáme biblické témy, aby sme boli ostražití a pozorní, aby sme neboli oklamaní, aby sme sa nejakým činom nestali modloslužobníci, ktorí slúžia nejakej modle a nie živému Pánu. A Pán Boh to potom tu porovnáva 28. verš. Prorok, u ktorého je sen, nech rozpráva sen, ale ten, u ktorého moje slovo, ten nehovorí moje slovo, teda pravdu. Čo má pleva spoločného so zbožím alebo zrnom? Tie všelijaké prázdne sny písmo porovnáva s plevou. Tu sme niektorí z tej starej generácie, ktoré si ešte pamätajú, ako sa mlátilo žito na mláťačkách. Nie? Ako vzadu vychádzala pleva, ako sa volali tie ženy, ktoré tam robili. Plevárky. Dobre, my sme tú plevu ešte do blata využili, aj keď sa tá prvá časť budovy robila, tak viem, že ešte sa s blatom, a nemyslím, že sa mazalo blato a pleva. Ale v podstate pleva je na čo? Spáli sa. Ona nemá hodnotu. A zrno? Božie slovo je zrno. Životodárne zrno. Úroda. Tí, ktorí mene Hospodinovom vystupujú a zvestujú slovo, tí prinášajú poslucháčom to životodárne slovo. Na rozdiel od tých, ktorí majú nejaké tie svoje sny a vydávajú ich za Božie, to je pleva. A pleva bude spálená. Tie Pán Boh nesúdi každú sobotu. V Chorvátsku majú takú výpoveď. Ale má svoj čas. Aj pre všetkých tých falošných učiteľov, zakladateľov všelijakých falošných siekt, príde deň, keď budú súdení. A budú odsúdení na večnú záhubu. Určite by sa o tom dalo veľmi veľa hovoriť a je veľmi veľa biblických textov, ktoré
hovoria o ohni a o Božom súde. Božie slovo je ako spaľujúci oheň. A v liste Židom 12.29 si čítame, veď náš Boh je stravujúci oheň. To hovorí o jeho spravodlivosti, o jeho svetosti, ale aj o jeho prísnosti a dôslednosti. A ako som povedal, všetko vo svoj čas. Božie súdy prídu na všetkých bezbožných. Či tých, ktorí budú žiť v dobe veľkého súženia, alebo neskoršie, keď Pán Boh bude súdiť pred veľkým bielým trónom. Oheň je ako čistič. Čistí nás, ktorý ničí to, čo je zlé, to, čo je falošné. A preto potrebujeme čítať Božie slovo kompletne. Preto aj teraz som prečítal verše z celej kapitoly zo súvislosti, kontextu, lebo ľahko môžeme jeden verš vytrhnúť. My môžeme vytrhnúť verš zo 14. žalmu, Boha nie je to. Ale predtým hovorí, blázon hovorí, že Boh neexistuje. Ale môžeme vytrhnúť, to je v Biblii zapísané. A preto musíme vždy kompletne Božie slovo posudzovať. U Malachiáša 3.2 si čítame, kto však znesie deň jeho príchodu, kto obstojí, keď sa on ukáže, bude ako oheň taviča, ako lúh bieliča. To sa vzťahuje na to krátke obdobie veľkého súženia, keď Pán Ježiš príde na túto zem, aby založil 1000-ročné kráľovstvo. Ale to, čo možno nám viacej je bližšie, keď hovoríme o očisťovaní, rovnako aj o prepaľovaní, píše Peter. Ja som toto zabudol prehádzať, že? Či nie? To je už tam. No, prepáčte mi. Že vraj prechádzame rôznymi súženiami a ťažkosťami, aby vaša vyskúšaná viera, oveľa cennejšia ako pominuteľné zlato, ktoré sa tiež preskúšáva ohňom, bolo na chválu a slávu a česť, keď sa pri zjavení Ježiša Krista, keď sa zjaví Ježiš Kristus. To, čo je z neviery, bude spálené, to, čo je z viery, bude prečistené v ohni. Pre nás, veriacich novej doby, skúšky, ťažkosti môžu byť a často sú takým prepaľujúcim procesom, kde striebro a zlato sa prečisťuje prepaľovaním. Ja som vám tu už veľa raz vyprával, že som mal možnosť vidieť tavenie kúsku zlata. Aj to, ako ešte v tom zlate boli nejaké prímesy, nejakej zeminy alebo niečoho. A zlatník pod vysokou teplotou roztopil to zlato a tie nejaké odpadkové elementy odstránil, aby zlato bolo čisté. A takto oheň môže pre nás znamenať nie súd, ale prečisťovanie a posväcovanie v našom každodennom živote. Asi podobná myšlienka je aj o súdnej stolici Kristovej, o ktorej Pavel píše v 3. kapitole listu Korinťanom, kde hovorí, že všetci sa postavíme pred súdny Kristov stolec alebo stolicu a vraj tam oheň ukáže kvalitu našej služby a vernosti. Kto budoval alebo zabudovával striebro, zlato, drahé kamene, respektíve drevo, slamu či plevu, aj seno, ale oheň ukáže. Pod Božím prísnym súdom sa ukáže, čo bolo z človeka, čo bolo zo Svätého Ducha. A preto je veľmi dôležité, aby sme aj my v našom kresťanskom živote dávali pozor, ako robíme všetko, čo robíme. Ktoré sú to motívy a pohnútky. Sú pohnútky z Božieho ducha, alebo z vlastnej horlivosti, alebo možno ctibažnosti. Veľmi je ľahko robiť niečo zo ctibažnosti. Máme to blízko, všetci chceme niekoho niečo predstavovať. Nie? Ale to môže byť to seno, alebo tá slama. A nakoniec potom
keď sa postavíme pred Krista, zhorí. Nič. Dokonca tam Pavel píše, že taký človek bude zachránený ako cez oheň. Duša zachránená, ale bez odmeny, bez koruny, bez pochválenia. Ako je dôležité, aby sme teraz sa dali prepaľovať nášmu Pánovi, jeho slovom, aby to, čo nie je z neho, aby zhorelo. Ešte pár minút mi dovolíte. Tu je ten druhý výraz, ktorý pochádza z toho textu, čo sme si prečítali, že či nie je moje slovo ako oheň, znie výrok Hospodina, a ako kladivo, čo drví skalu, niečo, čo rozbíja, dokonca aj ničí. Kladivo, mlačok, mlaček správnejšie. Niektorí hovoria mladček, lebo že vraj toto slovo mlačok je od slova mlad. Myslím, že srbsky sa hovorí mlato, to je taký veľký budzogaň, veľké kladivo. No na čo také kladivo používame? No sú rôzne. A my sme tu remeselníci, vieme, ako používať mláčok. Nie? Či v tesárskej službe, či dokonca aj hodinárskej službe v remesle, alebo v mnohých iných remeslách používame mláčok na zatlkanie klincov, používame na rozbíjanie, murári čak klepnú a tehla sa rozpolí, lebo potrebujú telo a tak ďalej. No, niečo formujeme, niečo robíme, aj niečo vytvárame kladivom, respektíve aj nejakým tým dlátkom. Kladivo ako Božie slovo má tú schopnosť rozbíjať aj tvrdosť nášho srdca. Ak sme si čítali, že drví skalu, Biblia hovorí o kamennom srdci. Hovorí? Prorok Ezechiel o tom píše. Vyberiem z vás to kamenné srdce a dávam to mesité. Zase symbolika, obraz. Tvrdé, zatvrdené srdce. Myslím, že Karažiť prekladá v liste Židom, nebudete drvenastých srdca. Aj drevo je tvrdé, ešte keď s ním dostaneme, čo? Takže neprijíma tie rady, ktoré nám Pán Boh poskytuje. Rozbíja, hovorím, tvrdosť nášho srdca, našu vzdorovitosť. Neraz sme vzdorovití, vzdorujeme, rozbíja našu rebéliu, keď čítame Božie slovo a keď ho poslúchame alebo prijímame. Kladivo môže búrať aj prekážky. Predstavte si cestu, ktorá vedie cez nejakú skalnaté územie. No, potrebné je rozbíjať tie skaly, ide o skalu, aby sa mohli vytvoriť chodníčky, dokonca cesty a v súčasnej dobe aj autocesty. Mohutné autocesty. Ale koľkokrát sú tam tie kladivá, či pneumatické, alebo ručné, alebo akokoľvek. Rozbíja, otvára cestu, umožňuje priechod, zbavuje prekážok, zátaras. Ale k tomu ešte kladivo v ruke Hospodina formuje charakter človeka. A tu som si predstavil sochára. Máte krásne diela po celom svete, aj v našej krajine, diela sochárov, ktorí dostali kus veľkej skaly, čo je 2x2, 3x2, akokoľvek. Oni sa dívali na tú skalu, dívali a v nej videli, povedzme, Dávida, Mojžiša, alebo niektorých ľudí aj z našej krajiny. A teraz si predstavte, čo to musí byť za umenie a schopnosť z takého veľkého bloku kameňa, mramoru vytvoriť sochu, ktoré sa budú ľudia potom po celé stáročia diviť. To je taká ťažká práca a tu kladivo a dlátko zohráva dôležitú úlohu. A keď som si to znovu tak pred očami predstavoval, tak som si spomenul na Šimona Petra. Vidíte, toho drsného rybára, zvyknutého rybáčiť na vetre, ošľahaného vetrom. A teraz sa stáva takmer prvým učeníkom Ježiša Krista,
ktorému hneď hovorí, ty si Šimon, ale budeš sa volať Peter, Kamenko po chorvátsky. Z teba vytvorím charakter, osobnosť. Kto si povedal, že talenty sa rodia, ale charaktery sa budujú. A my vieme, koľkokrát Šimon Peter sa vystrelil niečo nečakané, nepremyslené a bol takmer za každým pokarhaný od svojho pána. Ale to bola práve tá škola tým kladivom a dlátkom. Pán Ježiš odstraňoval zo Šimona Petra tie veci, ktoré boli prekážkou. Aby nakoniec z neho vytesal krásny obraz, charakter pastiera. Pastier, ktorý potom radí iným starším pastierom, ako sa majú starať o duchovné ovečky. A tak, keď niekedy aj v živote prijímame takéto údery, môže to byť choroba, problém, ja neviem, čo všetko možné. Vidíme v tom skôr to Božie kladivo, jeho slova, a to dlátko, ktorým odstraňuje z našej osobnosti veci, ktoré sú prekážkou a ktoré prikrývajú krásu Božieho stvorenia. Veď sme stvorení na jeho obraz. A Božie slovo má tú schopnosť, ibaže je potrebné podriadiť sa tomuto slovu, tomuto kladivu a tomuto dlátku, aby z nás Pán Boh formoval, vytvoril nádherný obraz Božieho služobníka. Boh nás svojím slovom posudzuje, prečisťuje a formuje, aby sme boli vzorní služobníci na jeho slávu a na požehnanie iným. To je úloha, služba Božieho slova rozmanitým spôsobom. Pán Boh nás miluje a preto nás vyučuje. Dajme sa mu vyučovať jeho živému slovu, jeho pravde. Amen. Mi